Ahoj Hači, dobré ránko. Mrvlo, ideme pozrieť, či sa dostaneme do vojery. Idem, mám tam misku pre teba prichystanú. Ahoj. Daj mi ťa, ľubím labku? Dáš mi labku? Moje krásne modročko, pozri. Už ma je cinka, že je 6 hodín. Si hladný? Máme, idem ti pripraviť raňajky. Hačinko! Kuku, do svetla. Náš píšak, nádherný. Ideš so mnou? Poď. Poď. Strange, I love you. Ty si úžasný. Poď. Poď, poď. Poď mi robiť spôsob, nechcem ísť sama do vojery. No poď. Nevidno ťa. Ešte no, také obrysy. Jedine. Mám ho tam pustiť. Chceš ísť tam? Ideš? Pomrznutá je zem. Môžeš ísť. Všetko sa blíšti. El začarovala. Počkaj chvíľočku. Pobehaj si. No choď, pobehaj. Ja mám pocit, že niekto to posypal trblietkami. Krásne to je. To je, ne? Hači! Idem asi tady. Hačinko, poď vo mnou. Poď. Ja si ani tak veľmi neprajem, aby nás nežilo. Lebo do vojery to je hrozné. Jej, bože, to je krása. Čo sa ešte blížti? Jedlička. Ružička. Hači. A toto? Tak, dobre. Ideme otvoriť a ideme pre tieto. Pre misku idem. Jej. Brat mu to tu včera stihol, predbehol ma. Super. Fúha, ojesí ma. Hačiko, poď. Nesvieti. No nesvieti ešte. Svieti. Hači, poď vonku. Hači. Hačik. Hačinko. Môžem ja. Cinka už neučí. Áno, za chvíľočku, Cinka, za chvíľu ťa pustia.